Takže ahojte, v dnešnom videu sa otvoríme túto Powder Fades tinku. Nachádzajú sa tu dva vlastne balíky Powder Fades. Tak môžeme sa vrhnúť na to, dúfam, že nám padne nejaká pekná shiny. Čo som sa tak díval, tak... Počkajte, nožničky. Čo som sa tak díval, tak väčšinou býva priemerne jeden hit na tinku. Čo som tak ako keby kvázi spozoroval, že býva väčšinou tak jedna buď shiny, alebo nejaké EX na box, alebo nejaký iný podobný hit. Tinka vyzerá takto, môžeme si ho otvoriť. No, tu sa nachádza prvou takou vecou, je to takéto kartička. Z toho si môžete poschodiť obrázok. No a ďalšou vecou by tu mala byť nálepka, ak sa nemýlim. Je to nálepka? No, tak toto som si neistý, ale mala by to byť nálepka. Asi, nie som si istý. A potom sú tu dva Powder Fades balíčky. A prázdna krabička. Tá krabička je podľa mňa mega pekná. Dá sa využiť ešte na plno iných vecí. Nemusíte to dať len balíčky, dá sa tam využiť, tam môžete si nejako porozdeľovať, že tu budete mať napríklad obaly na karty alebo nejaké iné veci. A možno sa tam teda na tie balíčky teraz. Ktorým začneme? Začal by som týmto. Dúfam, že nám padne niečo dobré. Ako viete, chcem nazbierať Powder Fades tých prvých 90 na kare, ten base set. Takže hodilo by sa nejaké večka. Teda X-ka, ale jasné, že by som chcel toho Mew asi najviac. To je taká, pre mňa je to taká chase karta môjho celého, čo chcem s Powder Fades otvoriť. Akože ten Mew, keby sa mi podarí, tak by som bol mega rád, lebo ten Mew to je bombová karta. Ale akože nehovorím, že ten Charizard je nejaký škaredý, ale ten na toho Mewa to nemá. Dobre. Kódik dáme sem. Takže. Dobre. Takže Scraggy je prvá karta. Mám Junior, Meshief, Gimgillo, Lanturn, Moonline Hill, Dunfan, Ultra Ball, tuto nemáme Shiny Executor a tuto máme Raichu holo. Toto holo presne mám, to je jediné holo, ktoré som si kupoval a toto isté presne mám. Nejaké z týchto kariet, ktoré mám duplicity, nájdete na mojom aukre, hej, aby ste vedeli. No, takže toto je prvý balíček, troška smola, lebo Raichu je jediné holo, ktoré som kupoval. A toto isté presné holo, sa nachádza v tomto balíčku. Takže mám duplicitné holo, čo som si práve úprimne nemyslel, že mi padne duplicitné holo, ale tak nevadí. S Powder Fades, akože nechcem úplne veľa balíčkov otvárať, lebo keď ja mám tu 90 na kare, tak sa mi skôr oplatí kupovať už base kart. No celkovo sa mi oplatí kupovať akože už ako kusové karty, ale nehovorím, že neotvoríme ešte nejaké. Otvoríme, mám toho plne otvárať veľa. No, takže počkajte, poďme na to. Takže Pineko, Numel, Natu, Powder Students, Lono, Kilowattrel, ale vidím, že veľa nových akože base card mi padlo, ktoré ešte nemám, takže za to som rád. Clive, Gastly, tu máme Palafin, OK, a tu máme poslednú je holo. Takže to je všetko. Ak sa nemýlim, tento Palafin je celkom dobrá karta, neviem jej presnú cenu, niekde vám tu teraz vyskočí. Nekúkal som presné ceny toho setu, takže vôbec neviem, ale dám ju do slivy a idem sa pozrieť, akú je cenu. Idem sa pozrieť na jej cenu a ešte ju vám dám. Okay, tak som späť. Karta, no hodnota tejto karty je tak okolo 2 €, niečo okolo od eura do 2 €. Takže nič špeciálne, ale lepšie ako nič. Takže toto bude všetko z tohto openingu, dúfam, že sa mi páčilo. Ešte nejaký Powder Fades opening už určite uvidíte. A tak toto bude všetko. Tak čaute.